K divadlu som sa dostala celkom náhodou. Od malička som chodila na detkové skúšky a vlastne pozerala, ako sa tvorí divadlo. Prvú úlohu som hrala ešte škôlky na škole v 2. ročníku. Som hrala v nejakom divadle o Mikulášovi a vtedy mi vlastne povedali, že počuj, že ty si to celkom super spravila, že či by si nechcela hrať divadlo, no hej, chcela by som. Potom som sa aj zapojila do toho školského divadla, kde som hrala asi takých 5-6 rokov. Som na základnej škole paralelne chodila aj do muzickej škole, aj do tejto normálnej škole. A ešte som mala aj folklór, aj v orchestri som hrala, aj recitovala som. A ešte som našla priestore pre divadlo a ešte som aj trénovala niekoľko športov. Máte nejaký talent, že určite sú spôsoby, ako ho pestovať a ako ho zdokonaľovať. Sú momenty, keď tá motivácia není tu a potrebné ju v datných momentách nájsť ju. Ale aj aby ste mali ľudí okolo seba, ktorí vás vždy budú podporovať.